Pre toho, kto si plánuje kúpiť Desire HD, malá ochutnávka. Vlastne krabica má štandardné rozmery, ako malá aj klasické Desire. Nič neobvyklé, špecifikácia neuvádza teda, aký typ displeja je použitý, ale mal by to byť Super LCD. Samotné príslušenstvo dodávané v krabici tiež nie je nejaké nadštandardné, sú to klasické brožúrky. Nová nabíjačka. Klasické slúchatka a mikro USB kábel. Samotné zariadenie v celku dobre spracované. Vzadu sa nachádza Dual Flash, 8 megapixelová kamera, reproduktor a pod tým plastom, čo si ukážeme za chvíľku, sa nachádza SIM karta a SD karta a tu na boku batéria. Samotný telefón je veľmi rýchly. Je to spojenie, aspoň teda grafické časti Galaxy S ako keby, a výkon, teda vylepšený procesor. Môžeme si to aj demonštrovať. Napríklad Limpak. Ešte raz. OK. Ďalej Neocore. Výkon je viditeľne dobrý. Ešte si môžeme pozrieť kvadrant. $1881. Dobre. Ešte si predvedieme rýchlo vypnutie a vlastne rýchlo štart. Telefón nabehol v skutku rýchlo. Dá sa použiť. Tak sa vypneme. Ukážeme si samotný vstup. Sa nachádza SIM karta, SD karta, tu z boku samotná batéria. Batéria má veľkosť 1230 mAh.